už to stačí. Takto to stačí. Povedáta. Len aby. A kedy to... Otýlka. Kedy to zapálime? Tatenko... Poď sem, lebo zase ide na teba oheň. Sem to. Tuto, vedľa otýlky. Tak si oddychnite trochu. Miško, však sa kúkaj do toho ohňa. A potom zase. Mňam, mňam. Mňam, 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 mňam. Mňam, mňam, mňam. Powiem wam, wynikacie to bole. A, jeszcze mam jedno. A jak nam jeszcze mamy? Áno. No, daj to tam. Miško, nebabri tam. Nie babry tam, lebo to udusisz ten ognik. A už sa to chytilo. Nehajú sa chytilo. To sú také suché, že to sa hrozí. Ani tu není dobre, to je zelené. Musí byť suché, Miško.